Tehelné pole pro mě po několikáté už za poslední měsíce, ale poprvé na tomhle místě a za to bych chtěl poděkovat Tomáši Šugrlovi, tiskovému mluvčímu SK Slovan Bratislava. Děkujeme moc za to, že jste nás sem přivítal, pozval a tak dále. A řekněte mi, jak se tady cítíte? Protože já, když jsem se dával na Lize mistrů zhruba někde tady, tak to bylo super, ale zajímá mě pohled člověka z klubu. Tak ja vám poviem, že pre mňa, keď tu pracujem už niekoľko rokov, tak je vždy česť stáť na tomto mieste, lebo si vždy uvedomujem, že je to miesto, kam sa človek, fanúšik dostane možno raz, možno dokonca aj nikdy. Takže vždy je to niečo nezvyčajné a niečo fascinujúce byť na miestach, kde boli, a kde takisto sú naši hráči, kde boli svetoví hráči, ktorí tu pôsobili, takže je to vždy niečo výnimočné stať na týchto miestach, kde chodia samotní futbalisti. Já teda jsem vám přiznám, byl jsem na tom neoficiálním utkání se Sigmou Olomouc, takže 6 roků, jestli dobře počítám. Ano. Co se za tu dobu ještě posunulo, zlepšilo? Co jste vůbec museli vybudovat v průběhu času? Jasné, ono sa tie veci sa neustále vyvíjajú. Máte nové technológie, nové požiadavky od UEFA, ale dovolím si povedať, že ten štadión už v tom čase bol natoľko moderný, že aj keď UEFA každoročne ten štadión kontroluje a hodnotí, tak de facto nemala takmer nejaké námietky voči infraštruktúre, voči technológiám, ktoré tu boli použité. Takže samozrejme vždy sa konajú nejaké priebežné zlepšovania a investície, ale vďaka tomu, ako bol ten štadión postavený a tým, že spĺňa naozaj všetko to, čo UEFA od nás požadovala, tak de facto tie základné veci sú v takom stave, v akom boli, keď bol pri otváraní, keďže boli už vtedy na takej vysokej úrovni. Kapacita? 22,5 tisíca. Takže největší v Československu. A teď samozřejmě pro nás dost kontroverzní otázka. Je nejlepší v Československu? Myslím si, že nie som tu na to, ja na to, aby som to hodnotil, ale skôr by som nechal hovoriť iných, ktorí tu boli. Či už to bol Guardiola, ktorý pochválil štadión. Poviem príklad, keď tu bolo Dynamo Záhreb. Klub, ktorý je futbalovo, športovo momentálne ďalej ako Slovan, ale keď sem prišiel Dynamo Záhreb, tak keď sem prišli, tak prvé slova boli také, že čo by sme dali za to my, keby sme mali takéto niečo od nás doma, ako máte vy na Slovensku. Keďže oni majú starší štadión a naozaj boli z toho až uchvátení, že aký máme stanok tu. Takže preto podľa mňa si to treba vážiť, to, čo tu je postavené. A myslím si, že tie referencie, ktoré sme dostali nielen od tých klubov, ale aj od samotnej UEFA, ktorá bola veľmi spokojná s tým, ako to tu fungovalo počas Champions League, počas európskych súťaží, tak hovoria jasne o tom, na akej úrovni ten štadión momentálne je. Není to tak dlouho, co jste slavili 7. titul v řadě. Přežilo všechno? Samozrejme, že áno. Jo, všichni spokojení. Áno. Máme na toto už, myslím si, že vďaka tomu, že to bol 7. titul, tak už máme určitý modus operandi na to, ako tie oslavy zvládnuť, tak aby aj trávnik to prežil, aj štadión. Čiže už to bol ten model, ktorý bol aj pred rokom, že hráči boli vlastne tu nahore na tej tribúne, tam sa tešili, tu boli fanúšikovia, takže všetko bolo tak, ako malo byť. Vy jste zmínil Pepa Guardiolu. Tady jsem ho, tady byl, stál, gestikuloval, já jsem teda měl oči upřené hodně na něj. Pro tiskového mluvčího soupeřova klubu, jaký to je pocit pak pracovat a vidět i zblízka tohohle kouče? Samozrejme, je to zážitok aj pre mňa, ale zase z môjho pohľadu, keďže je tam na tvojom mieste profesionalita, tak pre mňa ten zápas nebol až natoľko odlišný od tých iných, lebo stále som sa riešil svoje mužstvo, svojich hráčov, stále to bolo pre mňa o Slovane, verte či nie, tak stále som sa zamerával na tých svojich. A keďže s tými hostujúcimi de facto vy v týchto zápasoch nie ste s nimi priamom kontakte, lebo všetko si rieši tiskový mluvčí toho hostujúceho klubu. Takže vy s Guardiolom sa len tak maximálne pozdravíte, inak všetko rieši ich hovorca. To znamená, že áno, bolo to niečo nezvyčajné, ale pre mňa, keďže som si zachoval tú chladnú hlavu a mal som tam naozaj veľa povinností, ktoré v tom zápase vyplynuli, tak jsem si riešil svoje mužstvo prioritně. Domácí kotel, říkám to správně, je tam, byla tam různá chorea. Áno, sektor C. Tak jakou máte od nich podporu, jaký máte vztah s fanoušky? Ja si dovolím povedať, že toto sa veľmi zlepšilo vďaka intenzívnej komunikácii, keďže fanúšikovia chodia vo veľkom počte, podporujú a vďaka tej komunikácii, ktorá prebieha medzi klubom a nimi, takisto to prostredie, ktoré tu je, si dovolím povedať, že je kultúrne a je vhodné aj pre rodiny s deťmi, čo dôkazom je, že sem chodí neustále viac celých rodín, malých detí, žien. Sami ste videli na Lige majstrov, že nebolo tam ani jedno nejaké choreo, ktoré by bolo nejakým spôsobom provokatívne. Nebola tam žiadna pyrotechnika, nebolo tam nič negatívne. Fandili svojim hráčom, svojmu mužstvu, takže za mňa je to neustále zlepšujúci sa trend. Ja sa vám musím přiznať, mě zaujaly tá devčata, ty houslistky, to bolo famózní. Áno, toto bol nápad nášho marketingového oddelenia pred zápasom s Midtjyllandom. Chceli sme to ešte trošku vyšperkovať, celý ten program. A hľadali sme teda spôsob, že čo ešte urobiť niečo možno iné, nezvyčajné. A teda toto bola myšlienka, ktorá nám napadla, teda, že skúsme urobiť takéto vystúpenie.
A ako ste videli sám, tak len to dotvorilo tú atmosféru a bolo to za mňa tiež to bolo podarené a dokonca aj opäť zástupcovia hostujúcich klubov sa pozerali, že wow, že super. To isté povedala aj UEFA, ktorá nám to celé musela schváliť. Aha. Samozrejme, toto nemôžeme si len tak urobiť my podľa seba, ale muselo to prejsť ich nejakým požehnaním. Tak takisto boli z toho uchvátení, že teda toto si vymysleli takéto niečo. Výzva pro české kluby, čím víc dám v českém fotbale, tím lépe. Tam Tomáši, sektor hostů. Ano. A teď už povězme si upřímně, byl nějaký problém na podzim, protože byly tady i tvrdá jádra, ne leda jaká, evropská, tak všechno v pohodě? Áno, tým, že ten sektor hostí je tak riešený, ako je riešený, že má samostatný vstup, čo samozrejme, ale je to urobené logisticky tak, aby tam nebolo nejaký kontakt medzi fanúšikmi Slovana a fanúšikmi hostí, tak aj pri kluboch, ako bolo AC Milano, či už to bolo Dynamo Záhreb, tak nenastal tam nejaký problém. Dokonca ľudia sedeli popri tom kotri, teda popri tom sektore, takže tam všetko bolo zatiaľ vždy v poriadku. Tak jo, ďakujem, jdem se podívat dál. Okay. Wow, recepce, to je honosné foaje. Tak toto je taký prvý bod, ktorý som, či už keď sem prídu hostujúce kluby, alebo aj naši hráči a takisto VIP hostia, tak je to taký prvý bod, ktorý vidia, tak sme sa snažili, aby to bolo čo najdôstojnejšie, aby to aj ukazovalo niečo z histórie štadióna a samozrejme aj z histórie klubu, keďže vidíte, že to je taká dočasná sen slávy a takisto z prítomnosti, takže taký mix. Utíkají mi tam oči, tak pojďme se zastavit. Staré tehelné pole, říkám to dobře? Áno, staré tehelné pole. Ako vidíte, tak vlastne bolo otočené opačným spôsobom, ako je terajší štadión o 90 stupňov. Tam vlastne bola úplne najstaršia tribúna na tej strane, toto bola novšia tribúna. Na konci pôsobenia štadióna, tak vlastne na tej novšej tribúne bolo vtedy vlastne sektor kotol, ten, ktorý je teraz za branou, tak bol vtedy na tej novej tribúne. Tak to bolo také celkom zaujímavé, že tam tedy fandila celá tá novšia tribúna a potom samozrejme Ochozí, takže toto bol ten pôvodný starý štadión tehelné pole. Tam je tiež taká téma, tieto tituly, že síce áno, od roku 93 je ten počet iný, ale my si rátame aj tie československé tituly, ktoré podľa mňa sú veľmi cenné, čiže dokopy my vždy komunikujeme, že ten počet celkový aj s tými československými, čiže teraz to bolo 31 titulov pre Slovan v jeho histórii. Asi nemá smysl sa baviť, ktorý je historicky nejcennější. Ak sa bavíme o trofejách ako takej, tak je to určite PVP. Přesně tak. 1969, finále FC Barcelona, čiže to z tej hierarchii úspechov klubu je momentálne najvyššie, lebo bola to jedna z troch top európskych pohárových trofejí, ktorú Slovan v tom čase získal. Tak jo, tak díky, jdeme dál. Náměstíčko. Svítí to niekdy? Samozrejme, že áno. Tak toto námestie, kde teda bežne sa konajú pred zápasmi fanzóny pre fanúšikov, sú to rôzne aktivity pre dospelých, pre deti, súťaže, vystúpenia a tak ďalej. Čiže také miesto, kde sa môžu stretnúť, dať si pivečko, dať si nejaké nealko, dať si nejaké jedlo. A samozrejme, ako ste povedali, tak fasáda má takú špecifickú funkciu, že teda ten obal toho štadióna vie svietiť podľa toho, kto tam aktuálne hrá. Čiže keď napríklad hráme teda my, tak svieti na modro, klubová farba Belasa. A keď napríklad hralo naposledy Slovensko svoj zápas so Slovínskom, tak svietila na červeno podľa repre, takže sú tam rôzne varianty. Ako inspiraci v Mnichovie. Trošičku áno. V tomto smere, keď si videli Allianz Arenu, tak vzdialenie je tam nejaká podobnosť. Super, tak jdem do fančopu. OK, poďme na to. Ještě mě napadlo, je tu něco kromě fotbalu jiného, koncerty na stadioně? Áno, tak štadión už zažil viacero takýchto podujatí, je multifunkčný, to znamená, že už tu boli aj československé legendy ako Kabát, Elan, takisto tu bola Dua Lipa, bol tu festival Upstream, dokonca raz tu boli aj dostihy, takže Trávnik prežil? Vidíte, tak tady tam bola panovaná výmena trávnika, takže to bola úplne bežná vec, s tým sa vždy počíta, takže štadión nie je multifunkčný, dokonca tu boli hokejové Winter Games, hralo sa tu vlastne zápas, aj myslím, že to bol Třinec s Brnom, takže aj toto tedy bolo tej zimu, takže je tam široké možnosti využitia aj samotnej tej plochy. Který dres je nejprodávanější? Po kom nejvíc lidí je tam taká tá trojička, Kucka, Weiss, Barsegian. Od tejto sezóny sa určite k tomu pridal aj Mak ako odchovanec. Takže, ale keď si pozriete na tých tribúnach, tým, že tí chalani sú tu aj dlhšie, tak je tam asi tá dvojica Kucka, Weiss.
podstate tento priestor je z časti replikou aj kabiny, ktoré sú hráči. Čiže vlastne fanúšik si tu môže sadnúť a má ten trošku taký ten vibe z tej hráčskej kabiny. David Strelec. Samozrejmosťou je to, že vlastne ten dres si tu viete dať aj potlačiť. Jasné. Je tam nejaká personalizácia, že môže to byť nielen meno hráča, ale môžete to dať niekomu, rodičia, súrodenci, to je jedno proste. Jasné. Číslo a názov podľa vášho výberu. Nějakou dobu se na fanshop čekalo. Áno. A jak teď se naučili belasí fanoušci? Naučili. Je o to veľký záujem, ako nielen samozrejme počas zápasov je tam vždy najväčší boom, ale aj bežne počas týždňa, tak ľudia radi chodia. Stále je tam podľa mňa takéto čaro toho, že to slovanistické, že je to iné, než keď si to nakúpite. Že toto je možno jedna z vecí, ktoré ešte tie e-shopy naplno nenahradia. Tu hmatateľnosť. Keď ste v tom belasom prostredí, keď to všetko vidíte pred sebou, keď ste na tom štadióne. Takže naučili sa, sme spokojní s tým, koľko ľudí chodí a aj tie ohlasy na ten samotný priestor sú pozitívne, lebo tiež naša snaha bola urobiť to tak, aby to nebola, tak to poviem, aby to nebolo iba obchod, ale aby to bolo naozaj niečo, čo má takéto belasie srdce v sebe, taký ten belasí vibe a to sa podľa mňa aj podarilo. No a co máte vy doma? Ja mám doma to. Tak keďže my v podstate na tých zápasoch vonkajších fungujeme spolu s mužstvom, tak máme vlastne podobné veci, ako majú aj tí hráči. Takže ja už za tie roky, čo som už v klube, tak som si nazbieral celkom pestrú zbierku, aj zimných bund napríklad, čo sa vždy zíde. Ale také bežné potom už tie mikiny, tepláky, polokošele, tak samozrejme treba reprezentovať, keď idete niekam von, tak patrí sa to, aby sme išli vlastne oblečení podobne alebo ideálne rovnako ako to mužstvo. No, to je vlastne tá technická. Na chvíľočku. Dobrý den. Robíme takú prehľadku, tak chceme tu zastaviť, vieš? To nezdá, ale napríklad na tej Champions League to je jedna z kľúčových miestností, lebo keď ste si všimli, tak vlastne na perimetri išli ich reklamy a keby náhodou je nejaký problém, tak je z toho veľký problém. To bola veľmi dôležitá miestnosť, aby sme aj my splnili všetko, čo oni vyžadovali, aby bolo na tých scoreboardoch, aby bolo na perimetroch a tak ďalej. Tak ste byl nervózní při těch největších zápasech? Akože určite tam bola istá nervozita, ale myslím si, že už sme to robili niekoľkokrát, iba tá úroveň je o niečo vyššia pri Champions League, ale tie európske zápasy už máme zmáknuté. A v podstate super je to, že všetko sa dá vlastne ovládať odtiaľto z tejto jednej miestnosti. Perimetre, scoreboardy, svetla, hudba, turnikety, de facto celý štadión a jeho nejakú technickú, viete odtiaľ to ovládať, čo je výborné. No a fotbal si neužijete, ne? Během zápasu. Ako kto? Ja som ako grafik, takže teoreticky ja sledujem ten zápas, čo sa deje na tých letkách, ale tak samozrejme kameramani to vidia iba spoza svojich tých vecí, ale akože myslím si, že dá sa to užiť istým spôsobom. Je to práca, ale nás to baví hlavne. Jasně. Kde to jsme v kabině? Dobrý den. Dobrý den. Pan trenér Boris Kytka. My jsme na tehelném poli. Krásná šatna. Pane trenére, tak jak se vám tady šéfuje v tak krásném prostředí? Tak mne osobně, ja tu nešéfujem, mám tu ešte jedného svojho šéfa, Vlada Vajsa, takže ten tomu tu šéfuje. My sme tí, ktorí ho podporujú vlastne, aj keď spolu už dlho robíme, takže zatiaľ dobre. A samozrejme po tom získaní titulu dnes je to pre nás určite dobrý pocit tu byť, aj keď je tá šatňa prázdna. No, musím říct, že nás to uchvátilo, že to je opravdu i na československé poměry top. Cítíte se tady taky tak komfortně, jak my, kteří jsme přijeli na návštěvu? Tak v prvom rade sme rádi, že sa tu cítite dobre. Myslím si, že aj ten štadión bol asi aj kvôli tomu postavený, aby jednak vytvoril dobré podmienky Slovanu, hráčom, a v podstate celému realizačnému tímu, a hlavne divákom, ale samozrejme aj súperom a hosťom. Takže preto si myslíme, že vždy, keď niekto príde a sa to cíti dobre, tak je toto podstatné. Asi o tom aj ten futbal je, aby to nebolo jednostranné, aby sa len jedno mužstvo, ale jedna strana cítila dobre. Takže preto sme radi, že sa to aj cítite dobre a naozaj ten štadión je krásny, je urobený dobre a to zázemie pre tých hráčov a pre ten tým je výborné. Trenére, ale řekněte mi, kde jsou kopačky, kde jsou věci? Přijde mi to, že to je tak město duchů, kabina duchů. Tak toto je kabína zápasová, takže v podstate ten cyklus celý ten týždeň funguje inak. Zoberiem vám do tej časti, kde ste vlastne vchádzali. Sme urobili
taký ten midpoint, také to miesto stretnutia, kde si hráči dajú čaj, kávu, nejaké možno raňajky, ovocie, potom prechádzajú do špinavej kabíny, kde sú celý týždeň a viac menej toto je kabína zápasová, kde sú hráči sa pohybujú len v čase o víkendu zápasu, takže preto tam je život. vychádza, tam je, tak poďme sa pozrieť, aký tam je život, takže poďte za mnou, ukážem vám, ako to vlastne funguje. Takže toto je to miesto, ktoré sme sa bavili. Máme tu hore ešte reštaurácie, kde každé ráno máme zavedené raňajky. Stretávame sa ráno a potom tí hráči pred tým tréningom prídu sem. Tu majú ešte takú svoju zónu, kde majú kľud a už potom začínajú individuálne programy. No a medzi tým sa viac menej celý týždeň pracujú v tejto špinavej kabíne, takže poďte, ukážem vám. Takže tu je život. Jasne, tady to je. Tu je život tréningový. Tady už to poznáváme. Áno, tu je život tréningový a v podstate celý týždeň tí hráči sú tu, až na ten zápas sa posúvajú do tej kabíny, ktorú ste mali možnosť vidieť. Takže tak fungujeme, využili sme tie priestory naozaj. Ten štadión je v tomto veľkorysí. Samozrejme, pokiaľ sú to reprezentačné zápasy, sa tie kabíny uvoľňujú a sú k dispozícii reprezentácii. Kde sedí největší hvězdy a kde golmani? Golmani sú tu a pokiaľ to tak mám v oku a tie hviezdy, neviem, nechcem povedať, že otázka, buď máme všetky hviezdy, alebo nemáme hviezdy. Takže, ale viac menej sú tu Ďuro Kucka, Vlado Vajs, Guram Kaši a Tigran Barsegian, myslím, najlepší strelec je tu David Strelec, takže viac možno v tom centrálnom koridore sú tí hráči tak spolu, ale myslím si, že skôr si vyberajú miesta, ako si rozumejú, takže... Vy jste ve Slovanu x let, když vezmu tu první éru a tak dále. Tak co říkáte na to, kam se klub posunul v zázemí, v infrastruktuře, v tom, kde teď vlastně jsme? Tak vždy je futbal sa mení, treba si povedať. Nie len tá hra, ale v podstate všetko okolo. Čiže keď sa to zoberieme od marketingu, od propagácie futbalu, tak futbal sa enormne zmenil a tým pádom aj tie kluby na to reagujú. Takže myslím si, že je to aj spoločenský záujem. Bez tej kultúry a športu si myslím, že asi nebude žiadny tradičný klub fungovať. A to je jedno, či to je v Čechách alebo na Slovensku. Ak teda povieme si teraz možno tie najbližšie krajiny, ktoré sme proste stále aj sledujeme, aj sme boli zvyknutí v spoločnom takom tom priestore žiť. Ještě mi řekněte, byli jste v Žironě, byli jste na Atletiku, byli jste na Bayernu, tak která ta šatna byla lepší, horší než takovou, jakou máte vy? Tak ako musím povedať, že naozaj áno, Atletico Madrid je štadión, ktorý je skvelý, fantastický, je to jedno možno z najnovších. Takže ak by som to mohol porovnať z pohľadu tých podmienok, tak to bolo Atletico a Bayern Mníchov určite. Girona bol tak, jak je skromný klub, ale zase veľké veci dosiahla posledné roky, treba si povedať. Takže nevždy je to len o tých materiálnych veciach vo futbale. Já jsem slyšel, že vy máte prsty i v tom, jak to vypadá trošku vedle. Vezmete nás tam, prosím? Samozrejme, môžeme začať, ukážeme vám možno práve takú tú miestnosť, ktorá pre niektorých hráčov je veľmi populárna, pre tých lenivších hráčov veľmi nie, ale myslím si, že v dnešnom futbale už je to vec, ktorá je veľmi dôležitá. Takže toto je v podstate zázemie, ktoré bola tu kedysi taká rozcvičovňa, len hladká, ale chceli sme naozaj vytvoriť hráčom aj na ten individuálny proces, pretože ten futbal ide enormne, sa mení. Proste dnes je to o tom, že jednak trénujete kolektívny športe, tým, ale vždy je to len o tej práci aj tých hráčov. A majú vypracované individuálne programy. Ja myslím si, že už dnes sa to u nás odlišuje niekde v tých špičkových kluboch. Je to ešte lepšie, ale už to dnes není ani o jednom trénerovi. Dnes to není ani o tom, dnes je ten stav zložený z 15-20 trénerov, ľudí, ktorí na ten tým pracujú. Takže chceli sme sa aj my, keď sme s Vladom prišli pred tými 4 rokmi do klubu, podeliť na tom, že vždy je podstatné to, čo si ľudia o vás myslia, nie keď prichádzate, ale keď odchádzate. Takže chceli sme zanechať niečo možno a keď by sme odchádzali, čo si povedia, že malo to hlavu a petu. Ja si myslím, že sme chceli takisto sa pričiniť o to, aby tí hráči mali čím najlepšie podmienky. Poďme na rage, jestli môžem. Tak, samozrejme, poďme. Poďte. Tu majú v podstate taký ten priestor hráči, ten ochladzovací bazén a sprchy. Naľavo bude hráč, ale v pohode. Trno môžeš ísť.
A jak je to v dnešní době? Je to už povinné, není to povinné, každý chodí dobrovolně, musíte do toho někoho tlačit? Nebo... Ak to porovnám s tým s dobou, kedy my sme možno hrávali, tak vtedy sa proste veci tak striktne robili. Samozrejme, bez disciplíny dnes a plánovania to nejde, ale dnes si myslím, že už tí hráči aj vďaka tomu, aké informácie majú, aj vďaka tomu, že tréneri naozaj enormne, takisto aj tá trénerská oblasť sa posunula viac už do toho manažovania, tak tých hráčov už nemusíte veľko presviečať. Keď sa vám podarí, tak ako som povedal, tá kultúra toho trénovania tých hráčov je najdôležitejšia. Takže tu v podstate môžete. Majú tu naozaj v podstate vytvorené, takisto vieme, že dnes tie trendy ukazujú, že už to není v tej regenerácii len o tej teplej vode, o tom, aby tí hráči boli v teple, takže majú tu špičkové zariadenie, kryokomoru, majú tu ten ochladzovací bazén, naozaj už tá veda aj v tom futbale sa strašne posúva. Tie informácie prichádzajú do klubov vďaka tomu, že angažuje dobrých trénerov, či fyzioterapeutov, kondičných trénerov. Nemyslím si, že tie posledné roky vo futbale zmenili len kauči ako samotní tréneri, ale veľmi aj tento pomocný personál, ktorý je tak dôležitý, ako možno nikdy nebol. Je to vidieť, že proste dnes tu v tomto priestore tí hráči s trénermi nemajú nič spoločné ani v tom vedľajšom. Skôr sú to práve tí členovia toho realizačného tímu. Takže tu v podstate je pre tých hráčov tá regenerácia. Tu majú ešte sauny a tu v podstate je tá kryokomora. Takže... I vy tam niekdy vlezete? Skúšali sme to, áno. Takže snažili sme sa im, vieme, že dnes proste tie ochladzovacie procesy, ktoré sú hlavne po tých veľkých výpätiach tých zápasov, a dnes ten ľad a ten chlad už sú to známe samozrejme fakty, ktoré musíme aj my nejakým spôsobom rešpektovať, ale to, čo sme mohli, sme pre tých hráčov sa snažili urobiť naozaj vďaka tomu, že klub bol úplne otvorený k tomu, že chceme z toho Slovanov urobiť klub, ktorý bude mať nielen ambície, ale bude mať vytvorené podmienky, tak to si myslím, že sa podarilo. No a během té fáze v Lize mistrů, když jste jezdili po těch stadionech, řekli jste si, trklo vás něco do očí a řekli jste si, tyjo, to by bylo dobrý i u nás, musíme spracovat majitele, abychom to ještě někam posunuli? Tak vždy to bude, ako keď to berete po tej športovej stránke, tak samozrejme to, čo ste videli v Champions League, boli v prvom rade hráči. A keby sme išli za majiteľom, aby nám týchto hráčov kúpil, tak asi by šťastný nebol, ale treba sa pohybovať vždy v realite. Máme porovnání s Českem, je to opravdu špička, děkujeme. Tak my moc děkujeme, budeme vám přát, ať tenhle titul nebyl poslední. Ani my tady třeba nejsme naposledy, moc nám to líbí. Děkujeme moc. A my ďakujeme za návštevu, určite ste vítaní, samozrejme my sme radi, že máme možno aj tak záujem, vzbudzujeme aj v podstate v našej blízkych susedov krajine, takže ďakujem ešte raz za návštevu. Dúfam, že aspoň z časti sme sa ukázali, nechceli sme sa nejakým spôsobom asi ako klub ani tak individuálne prezentovať, ale myslím si, že je tu čo chváliť, ten štadión je naozaj pekný. 100%. Takže sme radi, že ste boli našimi hostiami. Dúfam, že ste sa tu cítili dobre a tešíme sa na ďalšie stretnutie. Ďakujem. Kde se to nacházíme? Tady obrovský prostor, ale ten já neznám, protože na Lize mistrů jsem se sem nedostal. Tady říkám to správně, normálně press centrum, ale v Champions League byl co? Áno, je to konferenčná stáva štadiona a v Lige majstrov to bol tzv. Champions Club pre VIP hostí z UEFA, čo je vlastne povinnosťou klubu ten priestor poskytnúť a my sme riešili teda, že kde to bude najvhodnejšie a riešením teda bolo to, že tento priestor sa premenil na takú VIP zónu pre hostí UEFA a tlačové konferencie sa presunuli tam, kde ste boli vy, do press centra na poschodí. Takže největší šajby UEFA tady popíjeli sekt a užili si potom zápas. Tak. Musím říct, že je teda obrovský prostor, že takhle nevím, teď nechci úplně říkat, jestli máme v Česku takový, myslím si, že ne. A tam, když jsem byl na mistrovství světa v Kataru, tak takové prostory byly, ale v Česku to nepamatuju. Není tu občas teda prázdno, nechci být hnusný, ale po zápasech domácí soutěže, kolik je novinářů? Na tú domácu súťaž závisí od zápasu. Keď to je zápas napríklad Trnava alebo Dunajská Streda, tak je, poviem príklad, možno píšucich tak 50-60. Na tie menšie je ten počet menší, okolo 20-30, plus minus, to sú také priemerné počty. Ale ten priestor bol projektovaný tak, aby nebol len na tlačové konferencie, ale aby bol multifunkčný. No, jaký má Slovan vztah s médií?
Ja si dovolím povedať, že ten vzťah sa takisto kontinuálne zlepšuje. Nikdy nebol zlý. Nikdy nebol... Samozrejme je to... Vás sa každý bojí. Vy ste ako Slovan pod najväčším tlakom. To si treba uvedomiť, že ako Slovan ste na Slovensku pod najväčším tlakom, mediálnym, spoločenským. Ako náhle sa niečo nepodarí, tak vás každý sleduje. Takže od toho sa potom odvia aj to, ako musíte potom pracovať smerom voči verejnosti. Tak jo. Tak kam půjdeme teď? Môžeme ísť do press-centra, ktoré si teda zažili aj vy. Tak jdem. Tady už to poznávám. Press-centrum Liga mistrů. Ale teď si nejsem jistý. To tady nebylo. No, Spolu jsme Slovan. To bola v podstate stena s partnermi UEFA na tlačovej konferencie, takže toto bolo vtedy zakryté. Toto je taký náš claim, ktorý sme začali vlastne používať od príchodu na štadión, teda návratu na štadión, Spolu sme Slovan. A toto bolo konkrétne pri takej kampani, ktorú sme apelovali na fanúšikov, aby sme jednoducho držali spolu aj v ťažších situáciách, aby chodili o väčšom počte aj na naše domáce zápasy v súťaži, nielen na tie európske, takže vidíte viacero takých motívov, že aj pozitívnych, aj takých, že keď sa nedarí alebo niečo, takže z toho vychádza to moto Spolu sme Slovan. Pojďme se to namodelovat, jak to tady bylo. Byl tady stůl Liga mistrů, tady se sedělo, já jsem se dával tam a první zápas domácí rovnou Manchester City. Tak co všechno musel tiskový mluvčí a vlastně celý klub zorganizovat, co se týče mediálních povinností? Tak my sme museli túto miestnosť dať do podoby nielen press centra, ale aj tlačovej konferencie. Čo znamenalo navýšiť počty stoličiek, stolov, celý ten nejaký to usporiadanie, aby to vyzeralo čo najlepšie a najreprezentatívnejšie. Samozrejme, bol tu predsednícky stôl, stoličky, samotnú stenu už potom poskytuje UEFA, lebo tam sú jej partneri a sponzori, takže to už potom je v výhreží. No a samozrejme celkový ten priestor, aby proste spĺňal to, čo tlačová konferencia na takej úrovni, ako je v Liga majstrov, má mať. Sám ste videli, že ten priestor nie je až taký veľký, ako je tá konferenčná sála, takže bolo našim cieľom to urobiť tak, aby sa sem tí novinári, ktorí tu boli, aby sa sem vošli, ale aby to zároveň trošku pôsobilo tak, aby to bolo komfortné pre vás. Zajímá mě ještě práce tiskového mluvčího. Vedete trenéra uličkami, útrobami na tiskovku. Musíte s ním pracovat, když on je zrovna v nějakých emocích. Bavíte se o tom, co bude, nebo konkrétně trenér Vladimír Weiss, starší, už je tak zkušený, že už ví, co říct, neříct? Ja si dovolím povedať, že pri hráčoch je to úplne bežné, že hráčov sa snažím vždy briefovať o tom, čo by sa mali vyhnúť, alebo prípadne, ak je tam nejaká téma vyslovene, o ktorej by hovoriť nemali, tak aby o tom nehovorili. Napríklad, ak môžem prezradiť, tak vtedy, keď zrovna na tom City, tak tam v podstate rezonovala téma nášho kapitána a nejakého jeho ukončenia kariéry. On sa tedy vlastne v šatni s chalami aj tak ulúčil, ale nebolo to komunikované jeho slovami voči verejnosti, tak som hráčom povedal o tomto ani slovo, aby to nešlo od vás, takáto informácia, poviem príklad. Tréner Weiss je natoľko skúsený a natoľko je autoritou, že dovolím si povedať, že on sám najlepšie vie, ako ten zápas poňať, ako ho zhodnotiť. Do tohto ja nehovorím, to hovorím otvorene, keďže naozaj má toľko skúseností, takú úroveň a takú autoritu, že jednoducho je v jeho rukách, čo na tej tlačovej konferencii povie. Návrat na místo činu. Děkuji. No jo, to je ono. To je vončo. Tady jsem měl Guardiolu, Haalanda. Já jsem si původně říkal, jestli jste na mě tak hodný a dáváte tyhle super místa, ale pak jsem se podíval a oni jsou všechna skvělá, co? Áno. Je to naozaj... Ja takisto chodím do pressektorov aj na zápasoch vonku alebo v Európe a naozaj, keď to poviem objektívne, tak toto je asi jedno z najlepších miest, ktoré sú z pohľadu výhrady. A jak to bylo venku, teda, když jste jezdili do Madridu, do Girony a podobne? Tak v Girone ten štadión bol dosť komplikovaný, lebo bol starší, čiže tam urobili maximum, by to bolo čo najlepšie, ale napríklad pozápasové rozhovory do prenosu, tak to bola normálne ako labyrint, tam ste museli ísť cez 4 rôzne chodby, takže tam to bolo trošku také komplikovanejšie, ale samozrejme potom už Madrid, Bayern, tak to už bol zase úplne zase v niečom iný svet. Mě zajímá, jestli mají VIPkaři lepší místa než my, novináři, jdeme se podívat. Takže VIPka, říkám to správně, áno, VIP. VIP priestory. Jo, až tam? Áno, lebo máme to rozdelené v podstate na 3 časti. Teraz v strede sme vo VIP Gold, čiže tie úplne najlepšie miesta, najlepší výhľad. Samozrejme aj catering, tomu odpovedajúci.
tam je VIP Silver, čiže veľmi podobné, tam ste v podstate nad našimi striedačkami, takže máte taký väčší kontakt so striedačkou Slovana. A tam naľavo je v podstate VIP Silver hviezdička, čo sme urobili takú špecifickú časť pre klubové osobnosti, klubové legendy, ktoré tam teda majú svoje miesta, keďže si ich takisto vážime a chodia na naše zápasy. A třeba manželky, partnerky hráčů mají možnost? Samozrejme, takisto. Tam je tiež nejaká kapacita aj pre nich, aby takisto mohli chodiť na zápasy a podporovať našich hráčov. Jak je na tom Slovan se s partnery, sponzory, přibývá jich každoročně? Najmä bol tam ten pozitívny boom aj vďaka Champions League, že nám opäť zrástol záujem a naše obchodné oddelenie sa neustále snaží aj v tomto smere robiť aktívnu prácu. Máme tam tento rok bol nový partner na rukavoch dresov, ktorý bol v podstate zahraničný, čo bolo opäť niečo pre nás, opäť nejaký posun, opäť niečo nové. Takže ten záujem aj vďaka tej vizibilite v európskych pohároch našťastie sme radi, že rastie. Pojďme se teda podívat, jaký mají výhled důležité osoby. Děkuju. Tak, VIP sektor, ale co mě zajímá, kolik chodí lidí na běžný zápas, kolik stojí vstupenka, jestli já, když přijedu, mám možnost sehnat ještě v den zápasu, kde ji seženu a no, na to už se zeptat nebudu, které místo je nejlepší, protože opravdu tady je výhled krásný. Jasné. Tie miesta, naozaj ten výhľad je určite pekný, ako vidíte, že čo je vlastne taká zaujímavosť, tak tie tribúny sú veľmi blízko k ihrisku. Takisto aj tá strmosť, že vlastne máte z každého miesta pekný výhľad, čo je veľmi dôležité. Z pohľadu stupeniek je to o 10 € základná cena, potom to nasleduje 12, 14, 16, takže to je taká cena na lidový zápas. Samozrejme, keď príjete deň zápasu, tak je možnosť si ich kúpiť v pokladni, ale takisto úplne jednoducho cez internetovú stránku alebo cez aplikáciu, čo podporujeme, lebo je to naozaj rýchlejšie, je to bez papiera, takže životné prostredie a tak ďalej, takže je to vždy lepší spôsob. A z pohľadu návštevnosti na našej lige, ak sledujeme zápasov ako je Trnava, Dunajská, Žilina, tak teraz na jar to bolo okolo, na Trnavu bolo 11 000, na Dunajsku bolo 9 000, tak na Žilinu bolo cez 700, takže to boli pomerne pekné čísla, samozrejme, aby to bolo ešte častejšie a ešte viac. Ak to sú také zápasy s inými supermi, tak je to, teraz to bolo okolo tých 4, 5, 6 tisíc. Záviselo to aj od supera, od počasia a tak ďalej, takže toto bola taká, ale celkovo ten priemer nám stúpol oproti minulej sezóne. Samozrejme, stále by sme chceli oveľa vyššiu návštevnosť priemernú, ale ten trend je rastúci. A cílem je teda 5ciferná pravidelná návšteva? Cieľom by bolo určite to, najmä to, aby to bolo ako u vás na veľkých kluboch Sparta, Slavia, kde chodia ľudia nie podľa toho, s kým ten tým hrá, ale na svojich hráčov, na svoje mužstvo a de facto stále je plno. Nehovorím teraz, že toto bude cieľ budúci rok, ani buďme realisti, ale našim cieľom by bolo naozaj to, lebo tí hráči, ktorí sem tých ľudí lákajú, tu sú. Videli ste sám, čo dokáže robiť Barsegian, čo dokáže robiť vzadu Kašia, aké mal takáče zákroky, videli ste strelcovú kvalitu, čiže naozaj tí hráči sú tu, aby tí ľudí mohli prilákať, čiže tá kvalita v tom mužstve je. Len ide o to, aby sme teda aj my robili pre tých ľudí čo najviac, o čo sa aj snažíme. Sú tu rôzne fanzóny, je tu práca s deťmi, je tu práca s rodinami, čiže tá snaha tu je od našej strany veľká. Chceme robiť ešte viac, aby sem tí ľudia chodili aj na ligu a v najväčšom počte. Já bych vám chtěl poděkovat za celý Deník Sport, za e-sport, za Ligu na ruby, za to, že jste nás mile přivítal a nejpozději na podzim na viděnou. Podaj by, budeme rádi. Děkuji.